Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako si zmeniť tapetu na Facebooku. Budeme k tomu potrebovať internetový obchod Chrome. Je to docela jednoduché, takže sem do vyhľadávania napíšeme STI stylish, enter, toto a dáme pridať do Chrome. Musíte mať Google Chrome. Install, prebieha kontrola, či tam je nejaký vírus, prebieha pridávanie. Tak, a už to máme. Tak, teraz si nájdeme na Facebook. Hop. No tu máme ten stylish, dáme find more stylish for this site. Takže tu máme. Prihlásime sa. Prihlásiť. Tak a sme na Facebooku, teraz si klikneme sem a napríklad toto. Dáme instaluj stylish a dáme OK. Tak už to máme. Vidíte, ide to. Len nevýhoda je tu, že ja tu neviem rozpoznať, kto je prihlásený a kto není, ale ľahko sa to dá dať preč. Dá sa to dať preč, že dáte tak a dáte delete. OK. A už máme normálny Facebook. Tak dúfam, že som pomohol. A dolu do komentárov mi píšte, čo by som mal točiť ďalej. Zatiaľ let's play nie, lebo pôjdem ešte si kupovať nové hry, takže možno potom. Ja sa s vami lúčim a poprosím o like, koment a tak. Čus.